A tuto naši dvaja priatelia z Trnavy, tuto jeden práve Poisonko tankuje tú T-Rex 700 krásnu. Samozrejme Timo vedľa neho čupí či klačí, pozerá sa na gule a hovno robí, hej. A Poisonko to tu čapuje, áno, počkajte, ideme ďalej trochu, lebo plešinka mu není vidieť, áno. Tak toto je ten Poison, ktorý tvrdo trénuje na zolnú. Nebudem klamať, tu sa chvália, že musia trénovať, lebo sme slúbili, že budeme ticho, ale nie je to pravda. Takže takto sa má náš drahý Poison. A tuto Timo už chytá, pozor, Timo chytá bandasku, palivo a ide na to. Tak toto je neuveriteľné, páni, bude tu boj našeho najlepšieho slovenského pilota a druhého, no neviem či najlepšieho, ale teda možno trnavského, ja neviem, hlohovského, či ako to budeme nazývať. Áno, počujte ten zvuk, páni a dámy, počujte to? To je zvuk pumpy. A to sú Timové ruky. Vidíte tú hlavu? Vidíte? Timové ruky, Timov vrtuľník. A pokračovanie na budúci týždeň.